Čaute moji milí priaznivci a dneska si ukážeme, ako vložiť video do webovej stránky. Takže čo na to budeme potrebovať? Adobe Dreamweaver a budeme na to potrebovať testovací program, volá sa to Wamp Server, tuto to je. A keď si ho nainštalujete, on si takto vytvorí vlastný akože www adresár. Vy na to kliknete a tu si v tejto časti vytvoríte ešte vašu zložku novú. Ja som si ju pomenoval, že test. Tu sa vám budú ukladať všetky videá a všetky zložky, ktoré budete vytvárať. Takže poďme si to ukázať, ako na to. Tu si dáme názov videa, aby to niečo opisovalo, takže ja to budem mať takto. Potom veľkosť písma, to si upravíte všetko, to je len pre ukážku toto. Tu dole tými šípkami si to takto pekne posúvate. Teraz dám Enter. A tu si vložím video, dáte, že Insert Media Plugin. Dáte toto vaše video. Video môže byť aj Full HD, ale vy si tú veľkosť musíte zväčšiť. Takže dáte ...968 na polovičku z Full HD. No a teraz, ak sa vám to zdá, že to nie je v strede, tak si to týmito šípkami tuto dole vystredíte. A tým, že to beží pod tým testovacím serverom Wamp Server, tak si to viete pozrieť, ako by to bolo reálne už nahodené na internet. Dáte, že uložiť, áno. To len testík a tak to už vyzerá vaše video. Tu si to mutneme, normálne viete. Samozrejme to okno si viete aj zväčšiť a Full HD na celú stránku, ako potrebujete, ako vám vyhovuje. Takže takto je to jednoduché. To by bolo odo mňa pre dnešok všetko. Ja sa s vami lúčim.